Pravdepodobne si klikol na toto video, pretože sa chceš dozvedieť, čo sú to kryptomeny. Tento kanál sa hlavne zaoberá pokročilejšími témami, čo sa týka kryptopriemyslu, ale dneska pôjdeme na úplný začiatok a presne na to sa pozrieme. Predtým, než začneme, je dôležité podotknúť, že existuje veľmi veľa kryptomien a niektoré sa držia týchto vlastností viac než iné, a to hlavne čo sa týka decentralizácie, ale o tom v budúcom videu. Kryptomeny sú digitálne aktíva, ktoré sú navrhnuté tak, aby fungovali ako prostriedky výmeny prostredníctvom počítačovej siete, ktorá nie je závislá od žiadnej ústrednej autority, aby ju spravovala, podporovala a udržiavala. To je celkom to slov, takže si to teraz rozobereme. Takže prvé slovo, digitálny. V kontexte mien toto slovo znamená, že táto mena neexistuje vo fyzickej forme. A to je jednoduché, ale je dôležité poznať rozdiel medzi digitálnou a virtuálnou menou. Virtuálna mena je mena, ktorá nielenže neexistuje vo fyzickej podobe, ale aj nie je obojstranne obchodovateľná s fiat menami. A kvôli tomu nemá žiadnu reálnu hodnotu. Čiže digitálna mena je napríklad Bitcoin. Je to nefyzická mena, ktorá ale má hodnotu a počas nahrávania tohto videa jeden Bitcoin stojí toľko, a viem si Bitcoin kúpiť za eurá, doláre alebo iné fiat meny a taktiež viem Bitcoin predať a dostať z neho eurá, doláre a ostatné fiat meny. A virtuálne meny sú napríklad meny v hrách. Battle Caps vo Falloute, V-Bucks vo Fortnite alebo nejaké kredity alebo žetóny vo virtuálnom kasíne a podobne. Ďalšie slovo, aktívum. To je akákoľvek hodnota vo vlastníctve jednotlivca. To môžu byť peniaze, majetok, nehnuteľnosti, akcie alebo čokoľvek, čo niekto môže vlastniť, čo má nejakú hodnotu. A ďalej prostriedok výmeny. Tak kryptomenu môžem vymeniť za niečo iné, či už je to iná kryptomena alebo nejaká fiat mena, pretože sú voľne obchodovateľné. Ďalej, prostredníctvom počítačovej siete. Tak v prípade väčšiny kryptomien táto počítačová sieť je blockchain, v ojedinelých prípadoch to môže byť DEX alebo subnet a podobne a to je to miesto, kde tie kryptomeny ako také sú a existujú. Ďalej, nezávislá od ústrednej autority, inými slovami decentralizovaná. A to pretože túto počítačovú sieť, na ktorej tieto kryptomeny existujú, väčšinou nespravuje jediná entita, ako napríklad banka, vláda, štát alebo skupina vplyvných ľudí či iná inštitúcia. Ďalšie vlastnosti kryptomien sú, že sú natívne nejaké sieti, sú zameniteľné, obchodovateľné a založené na kryptografii. Takže, čo to znamená? Kryptomeny sú natívne alebo inými slovami patria nejakej sieti. Napríklad, Bitcoin je natívny sieti Bitcoinu. Ether je natívny sieti Ethereum. DOT je natívny sieti Polkadot. Ale na kryptotrhu máme aj aktíva, ktoré nie sú natívne žiadnej sieti a hovoríme im tokeny. To môžu byť napríklad ako stablecoiny, ktoré reprezentujú doláre, eurá alebo iné fiat meny, tokenizované akcie či iné kryptá, ktoré nemajú vlastnú sieť, ale žijú na sieti iného aktíva. Jeden z najznámejších príkladov by bol stablecoin USDT, ktorý je token, ktorý reprezentuje dolár. Čo znamená, 1 USDT sa rovná 1 dolár. USDT nemá svoju vlastnú sieť, ale je dostupný na viacerých sieťach a pôvodne začal na Ethereum. Ďalší dobrý príklad by bol napríklad Unitoken. Uniswap je najväčšia a prvá decentralizovaná kryptoburza na Ethereum a má svoj Unitoken, ktorý ju reprezentuje. A tieto Unitokeny nie sú kryptomeny, pretože Uniswap nemá svoju vlastnú sieť. Uniswap je protokol, aplikácia, ktorá existuje na Ethereum a presne tam je aj ich Unitoken. Ďalej sú zameniteľné. To znamená, že ak Bitcoin stojí $28 000, tak si nemusím kúpiť jeden Bitcoin, ale môžem si kúpiť aj jeho zlomok. Napríklad ako 0,001 Bitcoinu. Pričom jeho najmenšia jednotka je 0,0000001 Bitcoinu, čomu sa aj hovorí 1 SAT. A najmenšia časť jedného Etheru je 1 Wei, čo je 0,00000000000000001 Etherov. To slovo zameniteľný je z angličtiny preložené zo slova fungible. To v podstate znamená, že tento objekt, v tomto prípade táto mena, sa dá rozdeliť na viacero častí. Ak si už niekedy počulo NFT, rozdiel medzi kryptomenou a NFTčkom je to, že NFT sa nedá rozdeliť. Keď máš nejaký obrázok alebo potvrdenie alebo lístok na koncert alebo dôkaz vlastníctva, tak ten token sa nedá rozdeliť na viacero častí. To je NFT, pretože je non-fungible alebo nezameniteľný token. To je to NF v tom NFT. A kryptomeny
Sú fungible, čiže sú zamieniteľné, čiže sa dajú rozdeliť na viacero častí. Sú obchodovateľné, čiže to samozrejme znamená, že ich môžeme obchodovať medzi sebou alebo inými fiat menami. A ďalej sú založené na kryptografii, preto sa volajú kryptomeny. Sú to meny založené na kryptografii. Kryptografia je proces šifrovania alebo kódovania informácií tak, aby ich mohla vidieť iba tá osoba, ktorej boli tie informácie určené. Kryptografia sa používa už tisíce rokov a v dnešnej dobe je časťou našich každodenných životov, či už si to uvedomujeme alebo nie. A tu je o tom menšia ukážka z kryptokurzu. Preto si urobíme krátky výlet do minulosti. A nie, nebude to do roku 2009, keď vznikol Bitcoin, ale skôr do 18. storočia pred našim letopočtom. Prvé známky kryptografie pochádzajú zo starovekého Egypta a neskôr svoje verzie kryptografie vynašli aj Peržani a Gréci, pričom išlo o posielanie správ z bodu A do bodu B, hlavne počas rôznych bojov a vojen, pričom iba odosielateľ a príjemca vedeli, ako tú správu prečítať. Napríklad, jeden grécky poddaný perského vládcu v roku 499 pred našim letopočtom naplánoval vzburu proti Peržanom, ktoré Grékov utláčali. A neskôr im chcel dať vedieť, že už prišiel čas. Keďže mal agenta vo dvore toho vládcu, tak olil hlavu svojmu otrokovi, vytetoval mu na hlavu slovo vzbúra a počkal, kým mu tie vlasy späť narastú. Potom ho poslal ku svojmu agentovi, ktorý mu zase olil hlavu a prečítal si tú správu. Časom sa kryptografia vyvíjala od motania látky s textom okolo tyče s konkrétnym priemerom až po svetoznámu Cezarov šifru, o ktorej si už niekedy možno počul. Kryptografia sa stále vyvíjala a stávala sa sofistikovanejšou a komplexnejšou počas jej využitia v oboch svetových vojnách a v 70. rokoch dostala kryptografia veľmi dôležitý upgrade, ktorý neskôr zmenil bezpečnostné systémy celého sveta, bez toho, aby si to väčšina ľudí uvedomila. Všetky predošlé šifry boli symetrické, čo znamená, že na to, aby sme ošifrovali správu, stačilo urobiť presný opak toho, ako sa zašifrovala. Tetovanie na hlave otroka sa zašifrovalo rastom vlasov, oholíš vlasy. Všetky písmená sa posunú o 3 doprava, posunieš ich o 3 doľava. Ale v 70. rokoch vznikla asymetrická kryptografia, kde to už nebolo možné. Tieto algoritmy sa nazývajú kryptografické hashovacie funkcie, ktoré ti zašifrujú čokoľvek. Linky na tieto stránky budú v popise videa. Ďalšia dôležitá súčasť hashovania je to, že ak zmeníš čo by len jeden znak, tak sa zmení celý hash. Takisto počet znakov nemá vplyv na dĺžku hashu. A síce zahashovanie trvá iba zlomok sekundy, ale aj tak sú za tým komplexné kalkulácie. A teraz späť do dnešnej doby. Každý e-mail, každá návšteva akékoľvek web stránky je takto zašifrovaná. Napríklad, keď ideš na nejakú web stránku, tak tam stále na začiatku vidíš HTTPS, čo je skratka pre Hypertext Transfer Protocol Secure alebo zabezpečený hypertextový prenosový protokol, ktorý je šifrovaný asymetrickou hashovaciou funkciou RSA. Takže my si to síce neuvedomujeme, ale kryptografia je v pozadí súčasťou našich každodenných životov. Ale teraz, čo to má spoločné s kryptomenami? V kryptomenách sa šifruje všetko. Každá adresa peňaženky má hash, každý kľúč od každej peňaženky má hash, každá transakcia má svoj hash a každý blok na každom blockchaine má svoj hash. Kryptografia a tiež ďalšie faktory, ku ktorým sa dostaneme v budúcom videu, je to, čo zabezpečuje to, že si niekto nemôže len tak pripísať bitcoiny do peňaženky zadarmo, alebo to, že nemôže jeden bitcoin minúť viackrát. A tiež to zabezpečuje to, že do kryptopeňaženky má prístup iba aj majiteľ. Ale na to všetko sa pozrieme v budúcom videu, ktoré bude o technológii blockchainu, na ktoré sú kryptomeny založené. Zatiaľ ti stačí vedieť to, čo sme si v tomto videu prešli, a to, že celý kryptopriemysel dokopy má hodnotu niečo nad $1 biliónom, z čoho Bitcoin sám ako taký tvorí cca polovicu. To by bolo pre toto video všetko, naučím ťa všetko, čo viem na cryptokurs.sk, ja som Sebastian a maj sa pekne.